Ježiši. Ja nedávajte si ešte do ľuška. A ja si nedám vôbec. Nedávajte si. A teraz len chcem vedieť, ideme to dosúťažiť. No. A Anička povedala... Nejaký majiteľ lyžiarskych svahov? Áno, to povedala. A teraz pokračuje Michal. Igor. Igor, pán Rataj. Igor Rataj, áno, je náš tajný host. Igor. Je to majiteľ. Tak ale toto už... Alebo ja som to povedala ako vtip. Áno, to si povedala. Áno, ale niekedy... Ale keď najobsadzovanejší slovenský herec. Presne tak. No. Presne tak. Aj moderátor už, aj zabávač. No. Ale má svoje podcasty, ale že nie je to takéto to televízne verejné moderovanie. Nie. Mnohí už teda počuli tie podcasty. Ratataj sa to volá, či Ratata? Bum. Ale to aj, aj to bum je tam. No. Úplná hamba. Vieš, koľko mi, vieš, ako dlho mi sa... Ale že extrémne ja som práve čakal, že to bude Marcel. Myslím, že ma uhádol okamžite. Stačilo, aby zaznelo, že je to manažerská funkcia a že to nie je žiadny aj, zväz. A jasné, dali by to. Igor Rataj je teda pre vás, ak to náhodou neviete. Ja si myslím, môžem že áno. Naspäť škrabočku. Dotočme to troška. Majiteľom najväčších lyžiarskych a najdlhších lyžiarskych svahov nielen na Slovensku, ale to je aj v Čechách. Polsko, Čechy, Rakúsko. Rakúsko. A nelyžuje sa nikde. Áno. No, lebo sa začne za chvíľku. A to je zbožné želanie. Ale nakrúca sa stále. Nakrúcajú sa nové seriály. Idem z vedľajšieho štúdia zrovna. Aj tam vás hádali? Z nemocnice. Tam je, tam je nemocnica, ja som myslel, že aj hranica. Tam no, hranica bola včera, dneska je nemocnica. A hráže tam aj tam? Ale ty takto fičíš, Igor? To je... Tak keď je niečo robiť s lyžovaním, tak si hrám, no. Tak... Svahy sú vypnuté, no tak. Svahy vypnuté. No a tak v seriáli Na hranici, tam máš takú pomerne veľkú postavu. Áno, policajta je skoro v každom seriáli. Ja už si len hľadám, že kde mám koľko frčiek. Ja mám, teraz som bol... Neviem, kde. Pánovi profesorovi som bol policajt. Neviem, v českých týchto som policajt, vyšetrovateľ. A to chceš, alebo ťa nie, takto natypujú? Asi vyzerám jak policajt, tak primerane. Si prísny? Asi pôsobím takým prísnym výzorom. A vás to herectvo baví, no, nie, že to... Nie, to také, baví. Ďaká hrám aj v divadle, ako možno, neviem. No, ale no, teoreticky, Igor, by to mohla byť ako keby ďalšia profesionálna odnož? No, hranie? No, už je to skoro profesionálne, ja normálne za to berem peniaze. Ja viem, ale teda, malé. Že by sa... že by sa to prevalilo do nejakej... Si do nejakej, nemôžem, presne tak. Veľmi výraznej postavy a nejakého veľkého seriálu, hlavnej postavy. No, tak neviem, či na hlavnú zase mám, ako takto to stačí. Ono to neotravuje. Potom. Živiť sa tým, že to je ako fakt už... To sa ani veľmi nedá. Ne, a ako to vnímajú potom vo firme? Vo firme mi to tolerujú. Skôr ako to vnímajú herci, že im berem chleba. No a herci dobré. No tak tí lepší samozrejme v pohode, ale tí horší ako tam, to je už tak... A ako vám to napadlo, že by ste teraz akože presedlali na túto stránku? Nenapadlo, ja som odjak živa hrával, ja som... Len tak prišiel. Vedia. Ale pozor, to nie sú iba slovenské seriály, ale to je aj veľa filmy, československých filmov aj v českou produkciou. Viac, ale už roky, to nie je nič čerstvá vec. Ale ja som vždy chcel byť herec od začiatku, potom som sa omylom stal, čo ja viem, finančník. Omylom som akoby robil lyžiarske stredisko, tak sa vraciam k tomu, čo som vlastne chcel byť na začiatku. Herec. Takže som sa nedostal na VŠMU. To je taký zaciklený kruh, nič nie je strátené. A možno teraz by vás zobrali. Ale ja som študoval taký príbuzný odbor elektrotechniku, takže... Áno, tiež to tam človekom niekedy zatrasie. Keby sme išli k tomu viac, k tomu herectvu, prisahám. A ešte si vám sa opýtal, že či je pôvodom z hôr, ale však Igor je z hôr pre Boha. Ty si Mengusoviec, nie? Áno, áno. No tak, ale ja som povedal, že to nie je podunajská nížina. Si sa opýtal, či je to horotika? No dobre, povedal som, že z hôr. Ja som kýval, áno, ale povedal ináč. A manažerská, vieš, ja si ťa proste nespájam. To už to je taký rituál ospravedlňujúci, ale tak je to smutné. A ja odstupujem zo súťaže. Finančník, manažer, športovec, herec a... Ináč, mimochodom, ja som aj 2 roky bol šéfom toho lyžiarskeho zväzu. Aha. To som napríklad ale ja som vôbec netušil. No tak ale to je potom, či to je problém? Tak teraz mi naložte, lebo... To sa vedelo. Ale to sa vedelo. To bolo tak bezvýznamné obdobie v mojom živote. Čo ani náhľad CV to nespíš. Lepšie vlastní lanovky, len nech sa rozťahajú. Neviem, či ľudia to teraz z toho lepšie vlastní lanovky v tomto čase. No teraz v tomto nie, ale ono sa to rozťahá, nech ľudia majú radosť, lebo tí, ktorí majú blízko k lyžovaniu, na to čakajú a tešia sa na to, tak hádam.
sa nám podarí. Tak dúfajme, ako my veríme, že bude sa tohto roku lyžovať. A čo, nejaký... není počko, hej? Není sneh, počko či čo? Počko je. Nie, žart, nie. Počko je, aj v lekári sú, ale nemám kuchárov, nemám čašníkov, nemám ratrakárov, nemám nadavstu. Práve, že nemám mám vírus tuto niekde medzi nami a máme problém. Úplne všetko. Igor Rataj bol náš tajný host. Ďakujem vám. Ďakujem. Niekedy je dobré aj neuhádnuť, vieš, aby sa vedelo. A toto bolo dnešné Inkognito. Pokiaľ by ste Igora Rataja chceli vidieť aj v tej hereckej pozícii, tak samozrejme dávam do pozornosť seriál Na hranici, ktorý v túto chvíľu alebo v tomto čase už na obrazovkách by mal byť. Tak si užite aj ten. No a samozrejme, buďte priaznivci aj nasledujúceho Inkognita. Krásny večer. Janka, ty vieš, že keď rozprávaš niekedy, ale niekedy rozprávaš ako kreslená figurka? Hej, mám s tým celý život problém. A tak by taký mám sen, že by som dabovala rozprávku, ale všetky postavičky ja. Mm-hmm. Iba ja. To je inak aj... ja. To je aj trošku môj sen. Tak môžeme spolu. Môžeme spolu. Môj sen je byť kreslená postavička. No. Možno by sa Maliarovi vydarilo a bol by som pekná kreslená. Ja som dlhé roky bol kreslená postavička. Pardon. Čo som spravil? Anička. Čo bolo? Nebezblaznila. To bol hlas tvojho spravedlenie. To bol hlas tvojho ešte nenarodeného dieťaťa. Toto. Za teba povedal malý. Pardon.